Drahí priatelia, tento stojan podľa mňa veľmi dobre poznáte a nielen tento, ukážem vám aj ostatné, týmto začíname. Sú to stojany, ktoré nájdete v tých najlepších vybraných predajniach po celom Slovensku a sú z kolekcie Vianočné radosti. Ja ich milujem a mám podľa mňa skoro všetko, hlavne čo sa týka týchto nádherných ozdôb na stromčeky, ktoré sú nielen krásne tým, ako vyzerajú, sú každé v inom tvare, nájdete od perníčkov cez vláčiky po snehuliačikov, naozaj, že všetko možné, lízatka. Je to proste nádherná dekorácia na stromček, ale čo je také ako najmilšie na tom, že sú personalizované. To znamená, že tam nájdete také tie najštandardnejšie slovenské mená. Áno, ja som tým pádom v inom stojane. Každého z môjho okolia týmto obdarovala počas aj minulých Vianoc, aj tých predtým, pretože sú to stojany, ktoré naozaj podľa mňa veľmi dobre poznáte z predajní, takže toto nesmie chýbať ani na vašom stromčeku. Janko, čo povieš? A ešte jedna vec, ak ste tak zručné, nezručné ako ja a neviete dobre baliť darčeky, vôbec sa tým netrápte, pretože na tých stojanoch nájdete už rovno aj taštičky, kde to iba vložíte a šupnete pod stromček. Čo už viac môžeme pre vás urobiť? Ešte by sme to mohli zaplatiť. To jediné neurobíme.